Poľnohospodárske družstvo Čachtice. Podnik, kde sa tradície stretajú s novými výzvami. Pod legendami opradeným Čachtickým hradom, na svahoch najsevernejšieho výbežku Malých Karpát a v priľahlom údolí Váhu, hospodári poľnohospodárske družstvo Čachtice. Možno aj preto, že tu obrábajú väčšinou ťažkú ílovitú pôdu, mali vždy snahu pustiť sa do niečoho, čo prinášalo väčší efekt ako pestovanie klasických poľných plodín a chov hospodárskych zvierat. Ilustruje nám to aj krátky exkurs do histórie družstva. Niekedy mali 330 kusov prasníc a výkrm ošípaných. Chovali aj brojlery. Jednorázový zástav to bol až 20 000 kureniec. Hlavne v časoch socializmu to nebolo nič zvláštne. No oni mali aj dva bitúnky. Na hydinu aj ošípané. To všetko je už minulosťou. Dlhé 10 ročia boli chýrni aj ako chmeliari. Ako jedni z posledných na Slovensku bojovali s tlakom trhu a pracnosťou pri pestovaní chmelu. Bohužiaľ ich dobehlo oteplenie klímy, ktoré spôsobilo radikálne zníženie úrody, takže sa ho museli vzdať. Ďalšie, čo ich preslávilo v širokom okolí, je ovocinárstvo. Hlavne marhule a broskyne z Čachtíc majú veľmi dobrú povesť. Nebolo to vždy bez problémov. Momentálne sú však spokojnejší. Svedčia o tom aj slová predsedu družstva inžiniera Marcela Nešťáka. Posledné roky, či je to už vinohrad, sady, prišlo k určitým reorganizačným zmenám. Ponížili sa výmery, zefektívnili sa výroby. Tieto odvetvia, ako je teda vinohradníctvo a sady, tak sa konečne dostávajú do lepších čísel. Predseda si cení, že sa štát v poslednej dobe snaží poľnohospodárom pomôcť, no na druhej strane miera byrokracie spojená s podávaním žiadostí a ich vyhodnocovaním sa zdá zbytočná aj im. Niektoré kontroly im tiež vyznievajú skôr šikanózne ako fakticky. Tak ako po iné roky bol problém, že teda kto mal takéto výroby, tak viac menej živoril a prežíval. V dnešnej dobe už aj zo strany štátu človek pociťuje, že by tá pomoc konečne bola aj reálna. Veľmi sme boli potešení tým, že sme dostali možnosť odvodových úľav. Pre náš podnik to činí zhruba nejakých 12-13 tisíc eur mesačne. Aj tak by sme uvítali, keby tá podpora bola taká cielenejšia a bola tak, že sa človek na ňu vie spoľahnúť aj viac rokov dopredu. Srdcovou záležitosťou predsedu, ako bývalého zootechnika, je živočíšna výroba. Dlhé roky bola živočíšna výroba príťažou, záťažou pre podnik. Momentálne je to úsek poľnohospodárskeho družstva, ktorý takisto nám robí radosť. Je pravdou, že je problém s pracovnou silou, ale zatiaľ teda dokážeme pokrývať potreby tej pracovnej síly. Chovajú 300 kusov dojníc a ustajňovacie kapacity sú plne využité. Mlieko dodávajú cez odbytovú organizáciu Mlieko Považie do agrofarmy Červený kameň. Zachovali aj predaj surového kravského mlieka vo svojej predajni. Bohužiaľ dlhé roky nižších odbytových cien priniesli so sebou veľký investičný dlh, ktorého postupné znižovanie ich teraz čaká. Je sympatické a dôležité pre osvetu konzumentov, že organizujú na farme deň otvorených dverí. Navštevuje ich hlavne mládež, školy a škôlky. Raz ročne pozvú aj rodiny, ktoré si cez projekt Adoptuj si kravičku, organizovaný zväzom prvovýrobcov mlieka, vzali pod patronát konkrétnu dojnicu. Pozrieť si svoju kravičku prišlo 25 rodín z celého západného Slovenska. Nedávno sa na dvore objavila zaujímavá novinka. Na podnet dodávateľa premixov do krmných zmesí sa v roku 2023 rozhodli vyskúšať tzv. Mobilný kurín. Vmestí sa doň 450 sliepok. Väčšina činností je zautomatizovaná, preto na jeho obsluhu nemuseli prijať nových ľudí. Stačilo ho pristaviť na dvor a ohradiť výbeh pre nájomkyne prívesu. Keď pred Vianocami nevedeli uspokojiť všetkých záujemcov o vajcia, objednali ešte jeden. Poďme sa pozrieť do ich sadov. Šplhajú sa na svahy Malých Karpát.
Napriek stále väčším problémom, napríklad aj s jarnými mrazmi, chcú pre nich tak typické ovocinárstvo zachovať. Dnes je celková výmera marhúľ, broskýň, jabloní a hrušiek spolu 28 hektárov. Ovocie sa odbytuje väčšinou formou samozberu, ktorý je stále populárnejší. Za tie roky sa naučili regulovať počty zberačov tak, aby boli všetci uspokojení a okrem chutného ovocia si odniesli napríklad aj zážitky z príjemne stráveného času v kruhu rodiny. Nemôžeme zabudnúť na klasickú rastlinnú výrobu, ktorú zastrešuje dlhoročný hlavný agronóm inžinier Miroslav Gajda. V katastroch Čachtic a Častkoviec obhospodárujú 1700 hektárov ornej pôdy. Sú významnými pestovateľmi repy cukrovej a produkujú aj osivo viacerých plodín. Za cenu nemalých investícií a množstva starostí vedia zavlažovať 500 hektárov. Jednou z moderných technológií, ktorú si zaobstarali v poslednej dobe a ktorá im významne pomáha, sú samonavádzacie plečky s kamerovým systémom. Výrazne skvalitňujú prácu a šetria herbicídy. Jedno z najvýznamnejších rozšírení palety výrob nastalo v roku 2017. Rozhodli sa pustiť do pestovania poľnej zeleniny. Nejakých 7 rokov zhruba robíme špeciálnu rastlinnú výrobu aj poľnú. To znamená, že pestujeme sladký hrášok, sladkú kukuricu, pestujeme tekvice, cukety, fazulu a takisto je to úsek, ktorý je prínosom pre tento podnik v tej našej diverzifikácii. Začínali na 50 hektárov. Teraz na to vyčleňujú od 140 do 160 hektárov. Celý systém rozbiehali v spolupráci s firmou Farmári. Tá zabezpečuje zber a predaj celej produkcie. Dodávajú aj do reťazcov. Ďalšou ich pýchou sú vinohrady. Chmeľ vyššie teploty vyhnali z čachtického chutára, viniču naopak prospievajú. Jeden z našich najznámejších vinárov, Vladimír Mrva, rýchlo spoznal potenciál miestneho Chardonnay, získal s ním viacero významných ocenení na svetových vinárskych súťažiach. Bohužiaľ, kvôli zefektívňovaniu výroby táto výsadba skončila v iných rukách. Disponujú však širokou paletou iných odrôd. Bielým odrodám, Sauvignonu, Ruanskému šedému, Rieslingu, Rímskému, Tramínu či Pálave úspešne konkurujú už aj modré. Pinotu sa pridal aj Merlot, Dofelder a ich najväčšou pýchou je momentálne Dunaj. Dominantní odberatelia sú známe vinárstva Vino Mrva a Stanko a vinárstvo Matyšák. Tretina Hrozna ostáva doma. Už viacero rokov pod značkou Čachtické chotáre vyrábajú vlastné vína. Ročne okolo 30 tisíc fliaš. Celé to zastrešuje vinohradník Ján Kolník a vinár Pavel Burianek s manželkou. Spolupracuje s ním aj naša popredná enologička Edita Ďurčová. A vďaka jej radám vznikli červené vína s názvami nadväzujúcimi na bohatú čachtickú históriu. Pinot Terezian, Black Elizabeth, ale aj Merčak Premium Oak, v ktorom sa skrýva miestny Merlot a Dunaj Premium Oak. Pri ich propagácii využívajú, že Čachtice sú vyhľadávaná turistická destinácia. V zrenovovanom Draškovičovom kaštieli získali veľmi pekný samostatný priestor. Nájdete ich aj vo vlastnej maloobchodnej predajni. Tá sa nachádza nedaleko hlavnej cesty pri niekdajšom rozsiahlom sídle družstva, ktoré je už predterajšie asi 70-členné osadenstvo družstva, značne predimenzované, takže nevyužívané. V obchode je okrem toho široký sortiment farmárskych potravín, ako z ich produkcie, tak aj od iných spolupracujúcich fariem z okolia. V činnosti poľnohospodárskeho družstva Čachtice sme toho predstavili dosť, ale zďaleka nie všetko. Majú vzorne upravené štrkové cesty v chotári. Prevádzkujú aj vlastnú čerpaciu stanicu. Výrobňu krmných zmesí, kde robia aj malospotrebiteľské balenia pre drobnochovateľov. Na dvoch miestach nainštalovali fotovoltaické elektrárne. Jednu 100 kW a druhú 40 kW, čo im značne šetrí náklady na elektrinu. Vo vlastnej kuchyni pripravujú denne 250 obedov a večerí aj pre iné firmy v obci.
Mať takúto širokú škálu výrob si vyžaduje veľký odborný aj organizačný fortier. Vedieť sa tak pestrou paletou produktov presadiť na trhu tak, aby prinášali aj zisk, chce navyše aj obchodnícky cit. Poľnohospodári v Čachticiach sú dávno známi tým, že to zvládajú. Nie vždy to bolo a je bez problémov. Zatiaľ sa im však vždy podarilo nájsť recept, ako si s nimi poradiť. Darí sa im to aj vďaka tomu, že sú cieľavedomí a trpezliví v horších časoch. Nehanbia sa cúvnuť a priznať si, že niečo nezvládajú, neváhajú optimalizovať niektorú výrobu do zvládnutelného rozsahu a v neposlednom rade sa neboja nových výziev.